Včera vystúpila teplota vzduchu v Rakúsku a Maďarsku poprvýkrát v tomto roku nad 25 stupňov a zaznamenali tam prvý letný deň. Na našom území niekoľko desatín stupňa chýbalo k dosiahnutiu tejto hodnoty. Dnes ešte bola šanca v Hurbanove, kde mali na poludnie 23. Súčasne sa už od západu k nám približuje studený front a v noci prenikne na Slovensko, takže dôjde k prechodnému zhoršeniu počasia. Keďže prichádza od západu, ochladenie bude len slabé a prechodné. V Bratislave a okolí prevažne veľká, v priebehu dňa zmenšená oblačnosť. Teplota vzduchu dosiahne na poludnie 18 stupňov. Podobne aj na Záhorí a Považí až po Dunajskú stredu bude ešte väčšinou zamračené a len ojedinele prehánky. Oteplí sa na 19 stupňov. Zamračené má byť aj na Považí a v Prievidzi ojedinele slabý, občasný dážď alebo búrka. Teplota 17 až 18 stupňov. V oblasti Nitry až po Komárno z počiatku zamračené, cez deň postupne oblačno, ojedinele prehánky. Maximálne oteplenie na 19 stupňov. V Žilinskom kraji studené a z počiatku aj daždivé počasie, ojedinele aj búrky. Popoludní vzostup teploty na 14 až 17 stupňov. Ešte viac by malo pršať v Banskobystrickom kraji, ojedinele aj búrky. Popoludnejšie teploty len od 16 do 18. Na východe v Prešovskom kraji najchladnejšie a najdaždivejšie. Vyskytnú sa aj búrky. Teplota vzduchu len od 14 do 18 stupňov. V Košickom kraji tiež treba počítať s dažďom takmer po celý deň. Po daždi sa oteplí na 19 stupňov. Ako rýchlo príde dážď, tak rýchlo aj odíde. A už v stredu by to malo byť na Slovensku bez zrážok, so zmenšenou oblačnosťou a s oteplením na 22 stupňov. V ďalších dňoch ešte teplejšie a do konca apríla by sme ešte mali stihnúť aj 25 stupňov. Pekný deň a dovidenia. Dnes večer presne o 20:15 začneme romantikou v talianskej Verone. O 21:50 naši reportéri nastavia spoločnosti Zrkadlo a o 22:15 sa vrátime do čias Rímskej ríše a Marka Antónia. Na jednotke. V útorok sa budeme v dámskom magazíne venovať. Budeme robiť ovocné šťavy a drene. Ukážeme vám nový spôsob chudnutia, trasenie vlastným telom. Uvidíte, ako sa dá ľahko naučiť po anglicky vďaka pesničkám. Povieme si, ako treba vychovávať predčasne dospelé deti. A pozrieme sa na najnovšie modely návrháky Lívie Egghardt. No ale okrem iných talentov uvidíme dnes čo? Výjimočné talento. Aj tento piatok si nenechajte ujsť ďalšie kolo vašej obľúbenej talentovej show. Výborné výkony, skvelá atmosféra, neočakávané improvizácie. To všetko uvidíte v ďalšej epizóde Mini Talent Show. Človek sám svoju prírodu chráni. Vystúpenie je jak z veľkej knihy. Bolo to vynikajúce. To je tá na svete najlepší správa. Mini Talent Show. V piatok presne 20:15 na jednotke. Toto som ja. A toto je moja rodina. Teta vychovávateľka, ujo vychovávateľ a moji kamaráti z domova. Záleží vám na opustených deťoch? Zapojte sa do zbierky Jeden deň úsmevu. Pomôžeme tak spoločne deťom z detských domovov vrátiť sa späť do rodiny. 5. mája aj vo vašom meste. Úsmev ako dar, aby každé dieťa malo Skutočnú rodinu.